Dovoľte nám, aby sme vám predstavili projekt Môj miner. Sme skupina ľudí so skúsenosťami z finančných trhov a už niekoľko rokov pozorne sledujeme vývoj na trhu kryptomien. Myslíme si, že najlepšou cestou k vlastnému kryptu je jeho ťažba. Neprináša stres, keďže každý deň vám pribudnú ďalšie mince. Návratnosť investície je tiež veľmi zaujímavá a pohybuje sa v rádoch mesiacov a pri očakávanom náraste ceny bitcoinu sa môže výrazne skrátiť. Môj miner je komplexná služba pre laikov, ktorí cítia obrovský potenciál kryptomien. Vy si ho len objednáte a my sa o všetko postaráme. Dodáme miner, prepravíme ho, zapojíme a budeme sa o starať. Čo treba mať, aby vaša ťažba bola efektívna? Potrebujete kvalitný miner, potrebujete kvalitný housing so servisom a s dohľadom, ktorý je každý deň 24 hodín 7 dní v týždni, výhodnú a stabilnú cenu energie a správcu, ktorý sa postará o váš komfort. Čo sa očakáva od vás? Nemusíte urobiť absolútne nič, len nám oznámite číslo svojej peňaženky, kam vám budú zasielané vaše vyťažené bitcoiny. Nikto okrem vás nemá do vašej peňaženky prístup. Miner je ako robot, ktorý za vás doslova chodí do práce. Pracuje 24 hodín denne a po dobu 5 až 6 rokov, čo je odhadovaná doba jeho životnosti. Tento robot sa môže stať vašim silným dôchodkovým pilierom. Alebo vám len zabezpečí kvalitný pasívny príjem. Aktuálna návratnosť minerov je takáto. V balíčku Comfort L7 v cene 9000 € bez dane tam vyťaží mesačne 1200 € a spotrebuje asi 260 € na elektrike, takže váš zisk je 940 € mesačne. Tým pádom je návratnosť vašej investície niekde na úrovni 10 mesiacov. Balík Luxury L9 pri cene 14 400 € bez dane vyťaží až 2200 € mesačne a spotrebuje 265 €, takže váš zisk sa blíži skoro k 2000 €. Návratnosť je takisto veľmi zaujímavá. Koľko môžem zarobiť? To je veľmi častá otázka, ktorú dostávame od majiteľov minerov. Nikto vám to nevie úplne presne povedať, ale ak dnes stojí jeden bitcoin 94 000 $ a vy investujete približne 16 000 $ do minera, ktorý vám vyťaží počas svojej životnosti pol bitcoinu a jeho cena bude potom niekde okolo 400 000 $, tak váš profit môže byť naozaj až extrémny. V tomto konkrétnom prípade pri odhadovaných cenách je to pri jednom mineri až 184 000 $. Prečo je výhodnejšie ťažiť ako kúpiť krypto? No pri ťažbe zarábate trikrát. Ťažením narastie ceny krypta a narastie ceny mineru. A hlavne pri ťažbe nepoznáte minusy. Každý deň vám pribudnú vaše vlastné bitcoiny. Ako sa dostanete k vašim kryptomenám? Kryptomeny sú posielané na vašu vlastnú peňaženku, takže si ich môžete kedykoľvek použiť a stačí, aby ste si ich premenili na hotovosť a môžete ich kedykoľvek používať. My vám vždy posielame vaše coiny v pravidelných intervaloch a môžete si ich sledovať cez aplikáciu. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Viac na www stránke môjminer.sk alebo nám napíšte na info@môjminer.sk. Ceny minerov sa v čase môžu meniť a vždy s výraznejšou zmenou ceny bitcoinu. Nehodnoťte prosím výkon minera prepočtom na eurá, ale počítajte objem svojich kryptomien. No a na záver upozornenie, tento produkt a prostredie kryptomien je treba vnímať ako rizikové a pred vstupom do neho je potrebné zvážiť všetky aspekty. Ďakujeme vám veľmi pekne.